Tak, a máme tu tohto týždňový nákup, už sme v 9. týždni, to je skoro ako v 9. mesiaci. A tento nákup, prosím, pekne stál 27 €. Čo tu máme? Smotana na šľahanie, masielko. Pozrieme, koľko stalo maslo, to je drahá vec. Tu malé maslo, €69. Špenát, bazalka, vňačka, zas to tu bude taká zeleninka, šalátik. Moment. Tak, fenikel, fenikel je pekná vec. Mrkvička, druhá mrkvička, zemiačík, rajčinka, paprička, jarná cibulka, paprička, 2 citróny, zemiačík, cibulka, cesnak, limetka, tu kúsočok, to je zázvor. Toto je krkovička, bude maso, cukiny, zemiačík. A ešte tu máme, prosím, pekne takéto malé uhorky, čili a konzervu tuniaka a tarhoňu. Tak, chýba nám kuchár, ktorý nám urobí 6 receptov podľa tohto. Mám tu jedálniček, krkovička na horčicovej omáčke so šťuchanými zemiakmi a uhorkový šalát. Marcel! Už idem. Čau. Čau, Rišo. Tak, toto je tvoj tohto týždňový nákup. Inak dosť veci, že 27 €. Lepší sa som ti chcel povedať, že ušetril si od posledného týždňa 5 €, a to sa počíta. Tak počkaj, Marcel, ja ti to tu takto naranžujem, tu špenátik, šalátik, hej. Tu máš tieto dve veci. Krkovička bude hneď prvý deň. Ešte dostaneš toto tu. Počkaj ma, to pomaly pre vegetariánov môžeš variť s týmto. A možno to tak aj bude, že niektorý z týchto receptov bude pre vegetariánov, ale to je každý týždeň. Ale 3 budú mäso. Áno. No ale máš tu jeden rest, môj milý. Z minulého týždňa ti ostal parmezán. A nič sa mu nestalo, predstav si to. Vieš čo, on jedného dňa začne plesnivé. Teraz je ešte v poriadku, ale minieš, hej? Áno, ale ja si myslím, že kvalitný parmezán nesplesnivé tak rýchlo ako tak. Napríklad Ajnam alebo tak. Ja idem, Maruška, po jahody alebo do lesa, či čo. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Držím ti palce. No a prvý recept v tomto týždni bude krkovička s horčicovou omáčkou, púčené zemiaky a uhorkový šalát z týchto pekných mini uhorčičiek. Tak začneme s prípravou. Najskôr pripravím zemiaky. Zoberiem 2 zemiaky. Pre istotu ich prevážim. Je to skoro 200 gramov. Vymením jeden menší za jeden väčší. Teraz ich ošupem. Ide mi to dobre, pretože tá škrabka je ostrá. Zoberiem gastrolík, zemiaky nakrájam na takéto menšie kúsky. Budem ich pučiť, takže tie kúsky nemusia byť nejak pravidelné. Preplachnem, zalejem vodou a dám variť. Samozrejme osolím. A zemiaky budem variť do mäka. Čas je asi 15-20 minút. No a pustím sa do prípravy mäsa. Mäso najskôr očistím, trochu tuku samozrejme nechám. Zoberiem si takýto vykosťovák, je to ľahšie práve s takým tenkým flexibilným nožom. Takže tieto hrubé tukové časti odstraním. Trochu tuku na mäse nechám. Mäso oplachnem. Položím na papierovú útierku a trochu osuším. A teraz si odkrojím jednu krásnu porciu, takže takýto hrubší kus, približne 200 gramov by to malo mať, takže má to 170 gramov. Zvyšok mäsa zabalím do folie a dám do chladničky. Krkovičku teraz mierne naklepem. Môžete to robiť cez sačok alebo cez fóliu. Šlachy ešte narežem. Robí sa to hlavne kvôli tomu, aby sa mäso nesťahovalo počas pečenia, aby malo pekný tvar. A osolím, okorením. A pripravím si panvicu. Zohrejem. Pridám trochu oleja. Stačí obyčajný slnečnicový. No a počkám, kým sa to rozpali. Zatiaľ začnem chystať uhorkový šalát. Takže zoberiem jednu takúto uhorku, strúhadlo a tanier. Uhorku nastruhám na plátky.
Osolím, okorením. Pokvapkám olivovým olejom. Pridám ešte strúhaný cesnak. Jeden menší strúčik. Môže byť aj nasekaný na drobno. Každopádne parmicu už mám rozpalenú s olejom. Dám opekať a krkovičku. Počas opekania dokončím šalát. Cesnak môžete pokojne aj rozpučiť. To pučítko tak divné, pretože vlastne kúsok cesnaku ostane vo vnútri. Mal som to radšej nasekať. Ale zase nechceme to mať príliš cesnakové, len zľahka. A pridám tam aj kúsok čerstvých byliniek, bazálku a petrželku. Mäsko sa nám krásne opeka, obratíme. Bylinky nasekám na drobno. Prihodím k uhorke. No a ešte pár kvapiek vinného octu alebo citrónové šťavy. Ja použijem vinný ocot. Rovno aj ochutnám. Výborné. Mäso sa nám krásne opeka. Dáme dokončiť do rúry. Rúru mám na 200 stupňov. V takomto stave mäso ešte nie je hotové. Ešte ho dáme na 5 minút do rúry. Preložím na pánvicu so železnou ručkou pre istotu. Pánvicu, na ktorej pripravujem mäso, papierom poutieram, pretože ho použijem na prípravu omáčky. Pokiaľ je ten olej prepečený, tak je dobré použiť ďalší nový. Trošičku oleja. Budem potrebovať na zemiaky aj na omáčku cibulku. Takže si ju oplachnem a nasekám takúto menšiu bielú časť. Nasekám nadrobno na omáčku. Dám rovno na panvicu. Trochu orestujem. Premiešam. Pridám horčicu. Maslo. Veľmi krátko orestujem. Stačí naozaj pár sekúnd a zalejem smotanou. Mierne to dochutím černým korením a soľou. Zmierním teplotu a metličkou pekne do hladka rozmešam. Je to veľmi rýchla omáčka, ktorá je hotová za pár sekúnd. Samozrejme, že to ochutnám. Výborné. Ak to máte radi viac horčicové, tak pokojne tej horčice môžete pridať. Ja to mám rád, keď to je jemné. No a poďme sa pozrieť na zemiaky. Zemiaky sú uvarené. Vypneme, precedíme. Prihodím tiež kúsok masla, takýto tenký platok, cibulku, ktorú ešte nasekam. Skôr použijem tú zelenú časť. Dám k zemiakom. Môžem pridať aj parmezán, ktorý mi ostal z minulého týždňa. A teraz to rozpučím. Prílohu máme pripravenú. Omáčka nám zhusla, nevadí, podlejem trochu vody. Keď máte po ruke vývar, pokojne aj vývarom, ale voda tomu určite neuškodí. Ide o toto iba trochu nariediť. Mäso bude určite hotové. Poďme servírovať. Na tanier najskôr naberiem prílohu, čiže pučené zemiaky s cibulkou a maslom. K zemiakom krkovičku. Šťavu ešte zlejem do omáčky, premiešam, prelejeme mäso a šalát dáme do misky zvlášť. Dnešné jednoduché jedlo máme pripravené. Ja sa teším, kedy ho konečne ochutnám a vám prajem dobrú chuť.